Poďte do nich hneď. Áno, musíte dávať. Tlačíme. Dobrý začiatok. To nie je do hráčov! Tu bolo voľné, pozri celé ihrisko. Pekne, podľa ho. Poď! Vydaj, Adam, pomôž mu! Vráť, Leo, vráť! Adanko, poď, poď! Rozťahni! Matias, poď! Leo! Poď, Leo! Poď! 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 Poď, Muro! Vyššie, Leo, aby ti mohol dať. Dobre, Muro, ešte! Poď, Adam, musíš. Brát, cuvni. Poď do ňoho, poď. Výborne. Poď! Musíš. Poďte do ňoho. Loptu! Výborne. Výborne, chalani, výborne. Von. Leo, bojuj. Poďte. Poď, Leo, veď ty už. Ale nie do hráča! Poď! Naču, ty si počku do hráča. Nie do hráčov, rozťahni to do čiary! Poď! Poď, Adanko! Daj mu! Lepšia. Ešte, teraz musíš. Ej! Poď! Poď! Cúvaj, výborne. Dobre, chalani. Naspäť, každý hráča. Výborne, Oranec. Zaň ho, Adam. Výborne, dotlačil si máš. Nezakrikuj, ale vidíš, čo stačí. Akože byť hráč. Ale vráť sa, Adam! Musíš, Adamko! Teraz, Omer! Výborne, Martin! Leo, pýtaj, poď bol! Pýtajte, 4 asi tam prídu!
To je ono. Poď, Leo. Poďte, nebojte sa ich. Ešte. Výborne. Poď. Máš ju. Super. Pekne. Poď, Muro. Poď, Adam. Teraz do ňo, teraz. Ešte, musíš. Zrci do ňo. Ešte. Pekne. Poď. Vyšiel proti Poď. Hráčo. Príde, Miško, príde. Kľud. Ešte. Poď, Murko, poď. Ja musíš. Chalani, ale už to strieľa. Danko, nie do prostriedku! Dobre, nevadí, poďme. Dobre to je, chalani, super. Príde, aj my dáme. Dobre, chalani, super, poď, hraj, ideme! Poď, Muro. Poď, Miško. Opri. Dobre. Adanko, kde si? Krí za ním. Dobrá, nevítaj. Poď, Muro, pobehaj ešte. Adam, opýtaj, čiara. Muro, zlá. Poď. Musíš ho mať, Miško. Poď hore. Hrajte. Hráčov, poďte si k ním. Loptu. Výborne. Poď, moja, poď. Poď, Miško. Adanko, dotlač trošku. Pozor teraz. Výborne. Adam. Paráda. Poď. Opri. Poďte. Dobre, Miško, dobre. On ešte strašne má tendenciu zastať. Keby bol v tom pohybe, že Adam bol ale už... Hráča! Ale už je hotový. Daj. Adanko, kde si? Výborne, chalani, poďte. Výborne. Zaja, už pýtaj. Ber si ju ty. Pozor. Výborne. Adamko, pomôž mu, Adam! Opri ho trošku. Dobrý návrat, Miško. Silná kopeň! Výborne. Dobre, Leo. Simon! Silná kopeň do opty! Dobrá, Leo, čiara. Rozbehni sa dopredu, Miško. Poď, Leo. Ber ho, Leo. Čakaj! A pýtaj si teraz, pohyb! No, vyššie choď. Poď tam. Naspäť! Nevadí, chalani. Dobre, chalani, nevadí, Miško.
dať pozor, aby sa ti nezamotala pod nohy, nevadí. Hraj, poď, ideme. Poď, hraj. Čiare. Ešte, Samo, ešte. Samo, poď. Hraj, poď, hraj, naspäť. Brankár, brankár! Zakričte. Dobre, Adam, dobre, poď, hráča. Mišo, no ostaň. Mišo, ostaň hore. Dobre, hraj. Ľud, Adam. Miško, beží. Nemôže ti Poď, Adam, ujsť. Perlov, tu háča, Adam. Dobre? Musíš dávať pozor. Mišo, sem, Mišo. Goran, dobrý. A roztiahni to. Chlapi, myslíte, že by ste mohli ísť? Ďakujem, aby som tú autovú čiaru aspoň videla. Ideme, Nevadí, poďme ešte. Stopni do tej lopky, more. neboj. No, poď dopredu systém. Už Pýtaj, stred! Poď! Rozbehni sa. Dopredu. Ver loptu! Nie, takú šancu nevyužiť. Takáto šanca. Ale to nevie využiť. Nevie zastav toto. A dvaja by sme išli. Nevie zastav. Je tam, je tam. Bundu. Nevadí, obránca, bež. No. No. Pekne. Ste na kope. Poď, Muro, poď! A drž si jeden ho. Hraj, Leo! Pekná. Poď. Dobre, nevadí, presnejšie. Hráč. Leo, viac, mákaj na tie nohy. Hraj. Odpísaj, nie pre mňa utíkaj. Poď. Poď bližšie k nemu, Leo. Adamko, nie do stredu. Dobre, Matia, super. Adam, poďaj, nie do prostredu. Hráčov, chlapci, hráčov. Hráčov si zoberte. Leo, dvojka stále s ním. Za tebou je. Dobrá. Poď do súboja. Poď, Muro! Bež, Leo! Poď! Brána. Druhá. Za tebou je. Kde ideš tam, Leo? Hráčov.
Poď ešte do toho. Leo, hore ty poď. Za tebou tam si. Ľava, Leo, ľava. Čakaj. Dobrá, Mati. Teraz vám ešte príde hráč. Pozor. Pane Bože. Výhodný stranu. Poď, Muro. Danko, tvrdšie aj rukou a do toho súboja, neboj sa. Dobre je. Nie kopnúť, ale tvrdšie. Hore, Leo. Lopta. Poď. Poď mu, vidí, ale poď mu. Dobrá. Výborne, super. Za tebou, Adam. Tam. Burko, zase nemá hráča. Burko, hráča máš tam, na druhej strane. Tú loptu sleduj. Drcí nohu telom. A poďte, hneď, aha, pozri. Daj. Pozor. A rozbehni sa, Miško. Poďte. Pred bránu. Adanko, poď. Pozri. Hej. No, Komu? Cúvaj. Poď. Traja ste išli, traja. Toto je strašná chyba, tá posledná fáza. Musíš. Správne rozhodnú. Vyjaj sa. Rozbehni sa. Vracajte, poďte. Poď, hore. Hore. Čiare, zaplať. Rozbehni sa dopredu. Dlhá dopredu. A vieš, Musíš, Adam. Kde ste? Pozor. Pekne. Počiare. Pekne. Poď, Simon, poď. Poď, Adanko. Čúvaj. Čo robíš ruku? musíš, Miško, musíš. Ešte Už ho teraz. Pýtajte si. Práva. Poď hore zase. Budú cíl. Výborne. Bež. Poďte. Na čo? Zdiaľte všetci. Zastav si sám. Musíš. Výborné, ber, chrbát. Adamík, maj ho. Pozor. Poď. Poď, Miško, poď. Pri ňom.
brankárom. Vyššie poďte chalani, komu to hodia! Musíte robiť! Strž ho! Lepšie. Ešte! A Danko, prečo nehodíš na brankárovi? Čiže sú to také zbytočné góly, že to je neskutočné. Pýtaj naspäť. A drí dopredu. Chrbát! A naspäť teraz. Hádžeš, Leo. Leo, háč. Leo, háč, Miško, dopredu. Rozbehni. Daj mu, hoď mu to dopredu. Počiare si poď. Prehodte tých obráncov, Antiášov. Neviete do nohy si hodiť. Musíš prehodiť obráncu a utekať. Chalani, prečo to neprehodíte? Vy si hodíte do nohy, vy nahráte rovno superovi na to. S vami je radosť. Hrajte, Miško, hráči! Ideme vám! Poď, Adam, za hráčom si schovaný, chcel si byť vpred. Poď, nevodí. Poď ešte, zober mu. Za vami je hráč. Dobrá, Leo, super, hraj! Lopta, Leo, opri sa. Dobre, poďme, Adamko. Keď tak ľudku pýtaj do stromov, nie nebujú pýtať. Zašite si, tam schovaní si. Zastáva počiare, už. Rozbehni. A Danko, Hráč. kde máš hráča? Zadný hráč. Takto sa prehadzuje obránca. Ty, Leo. Poď, Mišo, pýtaj! Zastav si, Adam! Tu je priestor. Rozbehneme! No, Dobrá vidíš, lopta, toto poď. robte. Bližšie. Jej! Dobrá. Ťažké to je. Miško, Za 3. toto správaj ty na budúce. Takto sa rozbehni. Máty, výborná lopta. Super. Leo, mákaj na tie nohy. Toto oni musia robiť. Vyrátaj si a poď. Čiara, Leo, čiara. Ber ju. Pán spomalený si ako. Za sebou máte hráča. A idete zase 2-1.